dnešného videa. Moje meno je Heromaster a dneska si hrám Minecraft s Hello! hashtag mojou sestrou. Dobre, zahrajem si Minecraft, to som hovoril. Je to na servery It's Jerry and Harry a toto je Renin skin a toto je môj. Dobre. Áno, super. No, tak so, dobre. Je to, ja mám ho do popisku, môžu to hrať len Origa, tento server. Tak, to je všetko, čo som chcel povedať, môžu začať. Ja vám, tak sa tam pripojíme. Sem, Reni. Kde? Sem nás? Sem. Sem. Dobre. No a tento tu Šulín vám bude hovoriť nejaké misie, vy ich môžete splniť. A jeden bude môcť, ten, kto bude mať najviac bolov napravo, tak vyhrá a moje si čo chce, proste vyhrá a ostatní všetci zjebnú a ja vám budem prekladať, čo hovorím, trošku aspoň. Teraz nás tu portu, ja s ním mám bývať, že vy ste sa opožili vstúpiť do mojho miestnosti, alebo do mojho pekla, za to zaplatíte. Zahráme si nejaké hry. Budete musieť dokončiť moje challenge. Výherca môže odísť, ale všetci ostatní zjebnú. Prehrali. Začneme, let's begin. Musíme skraftiť pets. Easy. Easy, peasy, lemonsko, easy. CSGO. Reklama. Ne. Ja sa bojím. No jasné. Ja som tam prvý skoro! To som nikdy nevyhral, som to vyhral. Dobre, všetko vystrieľať. Easy. Není to veľmi easy, ale okej. Áno. Na kedy to nevyhral? Yes, mám to. Easy. Parkour. Ľudia, robte sa, že toto ste nevideli, hej. Dobre. Dobre. Čo? Pozor na CNTčka. Nie, To sa nedá. to sa nedá, to je ťažké. To je veľmi ťažké. To ty majú také šťastie, to tí tu dva. Ale... Čo? Zase pec? To si robíte kamiň. Mám. Bum. Dobre. Niekoho zabij, proste preži hlavne. Ja som fakt zjebol. Prečo ja? A napravo môžete... Zabila som. Dobre. Napravo môžete vidieť, že je tá buľka a tam sú koľko vyhrali ste challenge. Ja som... Ela má 2 body a ja mám 4. Takže vediem, mám najviac. Jumping lava, skoč do lavy. Kto nevie. Tu je to najlepšie na kraji, keďže tu tečie. Ne, podkopáčka. Takže, no nie podkopáčka, ale zatiaľ sa prepáčka. Za nami sa prepáčka. Prečo mi to buglo? Prečo ja? Lebo ty. Nie ja. Áno. Počkaj, neviem, čo vyskúšam. Čo sa stane s tými šípmi? Oni spadnú. Prečo? Nie, mne to platilo. Dobre. Nie, jeden vykop strom. Mám vykopený. GG. Ja vediem. Žltá. Kde je žltá? Tu je žltá na kúti. Orange, easy, hneď vedľa. Ale ja mám také trošku v stredu, ľudia. Musíte proste, ktorú máte v ruke, tam musíte na ňu skočiť. Nie! Dobre, ale vediem. Dobre, zase pod nami sa prepadá. Ja som sústredený. Ja som teraz tak sústredený, ľudia. Už sa začína bať. Robíte si srandu. No! Dobre, sa pozriem, koľko natáčame. 3 minúty. Dobre, my sme sa z Renku dohodli, že na tak 3 kola, keď vyjde nám. My budeme na toto tak 10-minútové videá, ľudia, takže keby ste vedeli. 3 chopper, nie sú to nedalani. Dobre, mám, easy. Ja to mám? Ja mám. 406 krát 74. 480. No, ja viem počítať. Nie, na mnou vypadajú kovadliny. No, okej, easy. Ale nie, prehrávam. Pozrite sa napravo, musím budú mať 10. Ela, vyber si, že koľko chceš tých lajkov na toto video, že by bolo pokračovanie na nejakom inom serveri. Koľko chceš lajkov? 10 lajkov, dobre. 10 lajkov na toto video a bude pokračovanie. A práve nás nemohli byť nejako spama. O nie. Čo to bol za blok?
Dobre. I si nepozná toho Šulína. Prečo? Dobre. No tak už cipnite. To čo je? Ja musím sa Dobre, toto je podkopáčka. Konečne sa začal... Vtipni! Yes, kamo. To ste všetci videli, jak to trafik. Asi Renka sípla. Ja nie. Aha, ona je vlastne vedľa mňa. Hej, sípla. Dávaj. Jeden like pre oživenie Renku. Jeden like pre oživenie Renky. No, toto je tiež to ťažké. Musíte sa sem trafiť, musíte tu ostať, máte bod. Som tu. Dobre. Čusko. O ne, padá to. Čo padá? O nič. Ok, kľud. Nebudem tu spievať autorské práva. Ale nie, to nie sú autorské práva. Vianoce nie sú autorské práva, som debil. No, ale to padá. Dobre, Sucker Puncher. Sumo! Ahoj, kamo. Ripni! No, my sa nezabijame. Ty kokos. Hero. A my zrejme keby dačo týmujeme. Hej. Hermatier. Tak. Ty kokaj. Dobrý kokaj. Nie, to som ja. Prdele. Nie, prečo to nemôžu skôr? Ahoj kokaj. Nie. A to môžete vidieť Renu. Ako fajne. O, nájdi diamant. Tu je dia. Rene má dia. O nie. Nie, to máš. To fakt neplatilo. O ne, toto už nie sú žiadne diamanty, to už je fake it. To kakam. O no. Orange! To je! Dobre, white. Tam je. Teraz pozri, koľko tačame. 7 minút. No, tak to stihneme jednu hru, sorry ľudia. Myslíš? Vystrelaj. Puf. 7, 16, 15, 14, 13, 12, 1, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Aspoň, že sú. Postavaj sa hore do neba. Bim bam. On má zlaté bloky. Aha, lebo on je zelený, on si tu kúpil nejaké VIPčko určite. Ty koky. Nie, ja ťa zničím. Ahoj, Parkour. Nie. Dobre, kľúč. Asi ďakujem. Ľudia, videli ste toto, čo som dal? Nie, ja som spadla. Čo som to dal? Skoč do hlavy. Tu. Skoč do pole. Zabij niekoho. Alebo proste musíš prežiť, ale medzi tým zabiť. Prežiť, zabiť. Není bacha. To som ja. Neviem, či čo ťa. Tak, teba dorazím. A teba tež. No, nech tipnem. No. A teraz hovorí. Dobre, môj väzni. Prečo ja? Ja sa odpájam. A ultimátny winner je Nervous, ale všetci ostatní zgebnú. Lenže my zrejme sme vychcaní a my sa odpojíme a nechcipneme. Tak, dúfam, že sa vám toto video páčilo. Keby niečo, neviem, že budem to dávať do popisku aj možno, ale tu, keď dáte edit, tu ho máte. Spadol Minecraft? Nie. Tu ho máte. playits.jerryandharry.com. Takže ja dúfam, že sa vám video páčilo a čus! Čau!